to je presne. Jo, aj tu je ten kož ešte, lebo mám pocit, že to natáčaš. Packa. Preveď v kľude. Priatelia pri dnešnom... Vítajte priatelia pri dnešnom vlogu. Poďte sa s nami dnes previesť našim dňom, v ktorom ideme čo? Kam? Kam? Ideme nakúpiť bežeckú výbavu pre začínajúceho bežca Kristínu S. A potom by sme následne stihli aj futbalík a podporili nášho bratranca v jeho futbalovej kariére. Zabudli sme ešte povedať, že ideme, pozrieť nás zrazí auto, že ideme do rozprávkovej raňajkárne. Keď natáčame také veci, by sme tie raňajky mali mať zadarmo, nie? Nie. Lebo je to reklama. Nikto nezavolal, ty si sám zvolil túto raňajkárnu. Teba nikto. No však dobre, ale zober si, že proste do konca roka, keď už budem influencer, tak pôjdeš na takéto raňajky úplne zadarmo. Tak smerujeme do našej obľúbenej raňajkárne. Jak sa to volá? Rozprávkovej raňajkárne, kde budeme mať raňajky zadarmo, lebo sme boli pozvaní ako influenceri. To je také jednoduché jedlo, ale náješ sa z toho fajne, nie? A čo máš ty? Zeleninové lečo. Nice. Takto to vyzerá, priatelia, v našej obľúbenej raňajkárni. V rozprávkovej raňajkárni je to taká raňajkárň, ktorá je v podstate v centre. Radi tu chodíme, je tu super pomer cena aj kvalita a je to také zaujímavé, príjemné prostredie, ktoré máme radi a radi sem chodíme sa naraňajkovať sem tam cez víkend. Čo odporúčame? Ako si sa najedla, láska? Ja, výborne. Sme na čo? Že musíme platiť, lebo? Lebo nie som influencer. Lebo influencer nie som a prišli na to, že môj YouTube kanál má prevažne a priemerne Mám 300 pozrieť. 50 pozretí, čiže platiť sme museli, no. Super zoo, potrebujem ísť do... Čo ešte som chcela? No tie veci na beh pozrieť. OK. A podľa zbytku času uvidíme, čo ďalej s tým narobíme. Mohla by si na ten futbal stihnúť inak. Odkatky. Ešte dá čo povedať? Nie. Už to pip. Inak o týždeň ideme s Kikou do Chorvátska a dneska sme prišli si vyzvihnúť naše auto, s ktorým do toho Chorvátska ideme, takže je ten veľký deň, konečne vidíme naše auto, s ktorým cestujeme do Chorvátska. Toto by bolo tiež fajn, netrebalo by nám ani ubytovanie. Toto bola pecka. S týmto precestovať pol sveta. Nice. Chcel by som to vidieť znútra. Teraz sa inak momentálne nachádzame v Super Zoo. Kika išla kamarátke kúpiť nejaké veci pre jej psíka. Pozerám okolo seba a vidím, že ten pes má asi 500 miliónov príchutí granúl, čokoládu, zmrzlinu, pištol, z ktorou sa vystreľujú lopty, tak psi v dnešnej dobe majú oveľa lepší život ako psi pred 20 rokmi. Také hračky sa nemali, keď som bol dieťa. Lepšia zmrzlina je pre ľudí, čokoládky. Lepší život ako ľudia. Za 27 rokov môjho života ma nebolela hlava. Presne dnes, keď mi príde kamera a chcem natáčať videa celý deň, ma boli extrémnym spôsobom hlava. Bude to asi tým, že som sa veľmi tešil na našu kamerku. Asi. Čo ideme kupovať? Bežecké veci. Kto začína s behom? Tvoja matka. Takže výnimočne prvá pomoc, toto som asi nebral. Možno raz za život, dvakrát. To je fajn, akože to je celá súprava? Nice. Figuríne? Hej. No, to je nice. To je dobré. Mne sa práve páči. Otras.
Však tu je ešte bude. No, biela je lepšia. Tá Natália z farmy? Inak keď máte pocit, že na každom videu funím a je počuť o moje dýchanie nosa, tak nie je to preto, že by som bol človek bez kondície, ale je to preto, že potrebujem môj nos po operácii zoperovať ešte raz a spojené s alergiou to dýchanie so zlomeným nosom je veľmi nepríjemné a dýcha sa mi ťažko, takže ospravedlňujem sa vo videu za moje funenie. Môžem natáčať znútra, jak sa prezrieť? Nie. Oblečenie treba otestovať jeho funkčnosť. Ja natáčim. A ja sa budem musieť zase prekonávať, ty kočko. Plním si sen a nakupujeme... Tu budem mať hrčky v krku. Plním si sen a nakupujeme športové veci pre Kiku, aby so mnou športovala. To čo je za handru? Daj to sem. Ukáž. Akože zime to je. No na čo to je? Akože čo to je podprsenka, alebo čo? Nie je to také. Handra a stojí to 60 €. Tak Kika si ide plniť ženské povinnosti, ide na nechty a ja vás zoberiem a poďte so mnou na futbal Košice Ružomberok. No čo Tomko, ako ty povieš zápas? Konečný výsledok? 3-0. 3-0? Tipujem 2-1 a druhý gól v 75. minúte Miroslav Sovič. Legendárne striedanie. Hráč číslo 15, Miroslav Sovič. Maťáš! Stav stretnutia. FC Košice, MFK Ružomberok. 3! Kine. VZS Košice. Amo, ty čo si nevládal? No som dosť, lebo toto je najhoršie tak jasne. Takže koho ty by vyšiel? Čo? Koho ty by vyšiel? Môj. Je to tak? No nič, vyhrá 3-1, krása.